Ale prečo? Že svokry to nemajú ľahké. Ja som tu jediná svokra medzi vami. Takže môžem povedať, že ani ja nemám bohvie aké skúsenosti, ale svokra bola aj moja mama. A keď sme tak raz večer v zime sedeli pri piliňáku, taká celá rodina, alebo kozub sme nemali, tak moja mama tak spomínala na vojnu a hovorila, aká to bola hrôza, ako sa strašne bála. A potom ešte väčší strach mala, keď prišiel chýr, že prídu Rusi a že budú znásilňovať. Tak mama hovorila, tak som si natrela sadzo tvár, postrapatila som sa, zub jeden som si začiernila. To majú Rusi radi. Proste, tak, aby som... No, ale už si pokazala. No, proste, aby som nebola príťažlivá. A môj muž sa tak na ňu pozrel a povedal, to hádam nebolo treba. Také svokry, odskákali si to svokry. Blondinky a svokry sú takou témou. Chudiatá. Hoci väčšinou tie svokry sú strašne milé. Že ako išiel jeden a pred takým panelákom videl hľúčik ľudí, tí sa dívali hore a tam staršia pani sa takto držala okna, silou mocou visela odtiaľ a ten hovorí, čo sa len tak dívate, prečo nepomôžete, prečo nezavoláte hasičov a kto to vlastne tam je? A jeden chlapík mu povedal, to je moja svokra. Ten vraví, ale sa drží svíja.